Čaute ľudia, dneska sa snažíme poraziť svetový rekord na stopkách, takže začínam ako prvé ja. Čo sa mi zase nepodarilo. Takže teraz idem ja, Adam ako vždycky. 1/100 dorovnaný svetový rekord. Teraz ide Kubojak, ekologičný. Tomu sa to tiež nejako nepodarilo. Takže teraz Idem ja. pôjde Filip. To bude veľmi zaujímavé. 1/100 taktiež. A teraz idem teraz Ide David Hudenc. Opäť. Teraz idem ja. 1/100, už sa to rozbieha. Teraz idem ja, Adam. Zase 1/100. Teraz trikrát ide po sebe. Kubo. To bude hovno, kamo, on to nedá. 200, to celé dobré. Ale bol to prvé on,